Tento multifunkčný škrabák vám vrelo odporúčam. Keď ho raz použijete, nebudete chcieť používať žiadny iný. Zvládne prácu až 5 škrabákov a najlepšie na tom je, že dokáže dokonca krájať aj mäso. Už nebudete potrebovať veľký nôž na varenie, krájanie mäsa alebo prípravu dusených jedál. Šúpanie, krájanie mäsa, strúhanie aj otváranie fliaš postará sa o všetky malé úlohy v kuchyni. Tradičné škrabáky sú hrubé a vytvárajú nerovnomerné plátky. Pri šúpaní zemiakov unavujú, zraňujú ruky a ani nedokážu krájať mäso. Vyskúšajte tento nový škrabák, vytvára rolky z uvareného mäsa. Šunka alebo mrazené mäso, hladký rez a tenké plátky, ktoré padajú dokonale. Táto ponuka sa môže zmeniť. Nie vždy je k dispozícii škrabák, ktorý dokáže krájať mäso.